Congratulations, the home team. But just this first half. Gratulujem domácemu tímu, ale je to len prvý polčas, keďže druhý zápas sa hrá u nás v Ceglede. In Ceglede. As the power is finished. Stratili sme silu. V prvom polčase sme dominovali na ihrisku, ale v druhom polčase domáce družstvo začalo hrať oveľa rýchlejšie a my sme boli veľmi unavené, takže toto bol kľúčový okamih. My team is the little team. Little city, little team and just five or maximum six player who is the Euro Cup level. My sme malé mesto, aj malý tím. Máme 5 alebo 6 hráčov, ktoré sú schopné hrať Eurocupový level. Ale doma sme iné družstvo, hráme lepšie pred viac divákmi a so srdcom. And other game in Ceglede.